že sa vy nehambíte. A tento, chcel by som povedať tajtrlík, ale to sa ma asi nepatrí také slova používať, tak poviem teda mu iba... Osobne, pán poslanec. Povedal som, že chcel som povedať, ale nepoviem to. Beriem vaše ospravedlnenie, dobre? Nech sa páči. Presne tak. Čiže roky, keď sme my vládli počas najťažších kríz a keď sme mali priemerný deficit 4 miliardy eur a dokázali sme z toho ufinancovať všetky krízy. A on tu si robil tlačovečky, ako teda on to vie, on by so 17 miliardami čári mári on by robil v rozpočte. Teraz má dvakrát viac. On má dvakrát viac, chápete to? A kde to ľudia cítia? Urobí ešte 7 miliardový dlh, čo je skoro dvojnásobok, alebo to, keď dobre počítam, je to 75% vyšší deficit aj predminulý rok, aj minulý rok, aj tento rok. 7 miliard, bum, bum, bum. 3 roky od volieb postupne, čo uplynú, a žiadne krízy nemáte. Vy tu nemáte plyn za 300 eur. Vy ho máte teraz, tuším, okolo 40. Vy tu nemáte elektriku za 1200, kam to vyletelo nám. Vy ju máte za 112 krát lacnejšiu. Dotujete dramaticky menej. My sme dali 3,5 miliardy ročne na dotáciu energií. A napriek tomu, že sme tu mali energetickú krízu, že tu bol COVID, milióny testov, milióny očkovaní, obrovské škody, milión ľudí doma, ktorí nepracovali a dostávali Kurzarbeit, čiže prácu za to, že nemali prácu, ale dostávali 80% svojej mzdy. Všetko sme ufinancovali a ten hnusný, neschopný Matovič Dori, či jak je to možné, urobil iba 4 miliardy eur ročný deficit. A tento boh financií, samozvaný boh samozrejme, tak on robí 7 miliard každý jeden rok, bez akejkoľvek krízy. Vy si poviete, že keď sa dostanete k hrantu, tak ako sa treba správať pri hrante? No ako prasa. Tak idem to vyžrať. A jednoducho idem vytunelovať tie peniaze na účty svojich známych. A presne takto fungujete. 2 miliardy eur pre Boha. 46 miliónov necháte Šutajovi Eštokovi len tak hodiť kamarátovi, aj keď to je jedno, Féro, že nemáš mobil, že nemáš číslo, že nemáš web, to je jedno, založ firmu, ja ti dám zákazku za 46 miliónov a vieš čo by si spravil? Vieš čo, tie hasičské striekačky nejaké, vieš, dones to však, nech to má kolesa, nech to hore strieka, dones niečo, však už nejaké dáš, ja ti dám za to 46. Vieš, ja som teraz na zdroji, ako taká žaba, a jednoducho ja ti dám 46 miliónov, vieš, lebo vyhraj voľby, môžeš všetko z cudzieho krv neteče. Čo tam, strat tam na životy, keď tam niekomu chorí búda, to je jedno, že tam tá hasička, striekačka nedojde. Ich predstavitelia si o nich myslia, že sú hlupáci a Kamenický si o nich myslia, že sú hlupáci a preto im stále môže do kolečka rozprávať klamstvo, že Matovič urobil dlh 24 miliárd eur a týmto ich pomalia kašpirovsky uhranúť, aby to potom verklikovali a vypisovali po Facebookoch, lebo to je pravda, keď to povedal Lacko 1500 krát. Polia sa presne tak, ako Hitlerov Goebbels na to, že 1000-krát opakovaná lož sa stáva pravdou. Takže toto vám tu bude hovoriť tento odporúčateľ ľuďom, aby si varili lekvár a piekli keksy. Teraz neskáď mi do reči. Choď von, lebo to nebudeš chcieť počúvať. Choď von.